Dámy a páni, prichádza môj druhý host, Peter Sklár. Peter Sklár, známy herec, ja som veľmi rád, že sme sa tu konečne stretli. Ďakujem aj ja. Prosím ťa pekne, no tak máme tu dnes takú tému, že šport. No čo ty a šport? Ja viem, že ty hrávaš golf, hrávaš? Áno, aj. No a my sme boli taká veľká lyžiarska rodina. Ja som to robil dokonca závodne, ale ja hovorím, že bolo to pred 20 rokmi a 20 kilami. Závodne? Závodne, ja som bol dokonca tréner, ja som mal štvorku a trojku, takú triedu trénerskú, tak som ja lyžoval a trénoval malé deti. Ale aké lyžovanie? Zjazdové lyžovanie. Až teda samozrejme aktívnym športom k trvalej invalidite, takže pekne som prišiel o meniskus v 19 rokoch. Áno, prosím ťa, no ale a ty keď si ale lyžoval, tak aj také výsledky nejaké boli dobré, alebo... Tak tým, že ja som bol v tabulke. No tým, že ja som bol chlapec z Bratislavy, tak my sme nemali šancu a nemali sme toľko nalyžované ako decka z Tatier a čo ja viem, zo Žiliny, z Vrátnej, z Ružomberku. Ty si musel byť král v tomto. Malinu obrdo na jednej nohe. Dozadu, hej? Hej. Jasné. A bez lyží. A bez lyží neboli. Niekedy. Nikdy sme triezvi neboli, môžem ti povedať, áno. Tak to ja som ešte bol vtedy triezvy. A viem, že dokonca sa mi stala taká vec, že som bol reprezentant Bratislavy na stredoškolských hrách v zjazdovom lyžovaní. To bola veľká vec. No, tak to veľký úspech, čo ty si skromný. Áno, však no. A tak je pravda, že nevyhrali sme nič. A dokonca, keď sme išli naspäť, bolo s nami jedno také dievčatko, ktoré to veľmi prežívalo, že teda sme nevyhrali ani jedno, prvé, druhé, tretie miesto v žiadnej kategórii. Tak sme boli na takom, taká reštaurácia, ten Motorest. Áno. No a jej to nedalo, tak zobrala so sebou takú malú vázičku, že aspoň, aby sme si niečo odtiaľ doniesli ako zájazd. Prosím ťa pekne, ale my tak trošku vždycky tu spomíname. Ty to herectvo, ty si bol, aké dieťa? Ty si bol taký, že vieš, že nejaké ochotnícke divadlo, nejaké recitačné krúžky a také, alebo to vzniklo nejak úplne? Ja ako malý chlapec som mal vlastne tri sny, že čím budem. Ja som teda chcel byť buď hercom, alebo šoférom sanitky, alebo letcom. No a teda zistil som, že ako herec môžem byť aj šofér sanitky, aj letec. Takže ja vlastne hneď som to mal jasné, že chcem byť teda tým hercom. Už ako malé dieťa som začal fungovať v televízii a v dabingu a v rozhlase a stal som sa členom tej detskej rozhlasovej dramatickej družiny. Tak ty si takže tak, ja už vlastne mám v tomto fachu odrobených viac ako 25 rokov, takže ja už by som mohol ísť do dôchodku. No ale ty si išiel potom, prosím ťa pekne, damu študovať do Prahy? Ja som išiel potom do Prahy. Mne sa stala taká vec, že ja som sa hlásil dvakrát na VŠMU, ale nezobrali ma, lebo už teda boli presvedčený, že už som pokazený a že už ma nič nemôžu naučiť. Že ty už všetko vieš, ako vlastne... No nie, že všetko viem, ale že som pokazený a hlavne, že mám krivý zub. To aj akože povedali, že teda preto ma nemôžu zobrať. Ten zub mám doteraz. Ale teda išiel som ti do tej Prahy... Nemáš krivý zub. No ne, až tak, ale tam nevedeli, že mám krivý zub. V tej Prahe? Áno, a tam nevedeli, že som pokazený, tak tam ma zobrali na prvý krát. Na damu. No a potom vlastne ty si tam aj pôsobil chvíľku, alebo si sa vrátil? Ja som tam pôsobil, ja som tam potom zostal, ale tam sa stala taká vec, že sa delila republika. A my už sme tam boli latentní cizinec. Aha. Tak, taký sme mali akože názov. A dokonca to bolo vtedy veľmi vtipné, že sa hovorilo, že udelejte niečo pro federácii, požite si svojho Slováka. Takže to bolo milé. No ale teda musel som sa vrátiť naspäť do Bratislavy na civilnú vojnu, alebo teda proste musel som tieto všetky veci, čo prešli, tak som sa vrátil. A vlastne keď som sa tak vrátil, lebo to bolo ešte také veľmi zvláštne, že ja už som tu bol vlastne rok na tej civilnej službe a vždy som stretol niekoho, že servus, starý, že čo ty tu robíš? Však ty si v Prahe. A ja hovorím, neblázni, však ja už som rok na Slovensku doma. Ale nikto o tom nevedel, takže ja som si opäť musel znovu prejsť celú tú cestu aj v tom dabingu, aj od tých zborov, ako to tak chodí cez tie malé postavy, stredné postavy, veľké hlavné postavy. Veď sme sa tam aj stretávali pravda? Zbory, áno. To si pamätám aj ja. Ja som tak začínal v dabingu, áno. Také frustrujúce, si pamätám, že keď sme robili tie zbory, tak tam sa robili aj také, že ruch reštaurácie. Teraz si predstavte 10
Ano. Zúfalcov, ktorí takto chodia do kolečka okolo mikrofónu a tam povie, prosím vás, dolejte mi ešte. Nie, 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 toto si neprosím, akože takto, ja si hovorím, do keľu. Tak ja som 4 roky študoval Moliéra, no. Shakespearea a teraz tu robím, prosím vás, podajte mi silničku. Ale musíme povedať, že my aj spolu dabujeme častokrát. Áno. A naposledy sme dabovali... Angry Birds. Angry Birds. Áno. Áno. Ja som Mighty Eagle. Mighty Eagle. Áno, a ty si? Ja som ten červený, nasratý vták, ten red. A to je tiež taká akože zvláštna vec, lebo tí Američania sú takí, že im furt není nič dobré. A teraz tým, že ono je to veľmi tiež zaujímavé, to možno tiež ľudia nevedia, že tieto naše hlasy si vlastne vybrali v Amerike. Áno. My ideme na vážny casting, kde jasné, ide to 5, tak. 6 ľudí. A vlastne oni povedia, tak Mighty Eagle, to je živý Marcin, tak to už bude, hej. Môže to on robiť. No a naštvaný červený Red ano, je teda Peter Sklar. Áno, áno. Tak toto je taká novinka z dubbingu, ano, kde nás môžete počuť teda, no ale ty sa pochvál, kde diváci ťa teda môžu vidieť, kde v divadle, alebo... Ja som mal teraz takú príjemnú premiéru v štúdiu S, je to taká veselosmutná komédia o bulvári, volá sa to Lož má krásne nohy a ja tam robím takého majiteľa, šéfredaktora takéhoto jedného bulvárneho denníku. Mm-hmm. Nebudem prezrádzať jej, príďte sa pozrieť do štúdia S v Bratislave, budem sa tešiť. Takže tam. Veľmi ma teší, že sme po asi 3 alebo 4 rokoch opäť oprášili a priviedli do života naše predstavenie mafiánskej historky, kde ja hrám šéfa mafie Mickeyho. Tak áno. A som veľmi rád, že s tým chodíme po Slovensku a diváci to majú veľmi radi a máme vypredané a smejú sa na tom. No a ty teraz si taký, vieš, známy v tej postave takej dedinskej, starosta, no, nie? Na parádu, teším čo? Sa. Práve preto už som aj taký tmavší. A to máš nafarbené? Áno, to mám nafarbené. Fakt? Ja mám normálne svoje šediny, poď. Jasné. Fakt, normálne. Ešte to aj drží, hej, takže... Že ja nehrám takúto rolu žiadnu. Ale neboj sa. Mohol som sa nafarbiť, vidíš. To sa môže aj tak, nie? To sa môže aj tak, môže nie? Môže tak, no, aha, vidíš, no. Takže... No prosím ťa, ale ako to ľudia vnímajú, lebo to je teraz také veľmi populárne, že to môžeme spomenúť, no, aký ja sme v RTVS. No ja sa veľmi teším, že na to ľudia reagujú veľmi pozitívne a sa teším, že ich to strašne baví, pretože ja keď som skončil školu, keď sme skončili, tak sme boli takí tí mladíci plní absolútnych ideálov a chceli sme robiť také divadlá s tým posolstvom umenie, a umenie a ťažké veci. A vlastne ako beží ten čas, tak úplne mi stačí, ja som spokojný. Keď ľudí pobavím a keď im pripravím príjemnú chvíľku, že odchádzajú z toho divadla alebo tej televíznej obrazovky šťastní, že sa zasmiali, že zabudnú na svoje trápenia cez deň a že sa proste pousmejú, uvoľnia, tak toto je pre mňa zrazu taká meta, ktorú si vážim oveľa viac. To isté, ale tí fanúšikovia sú takí, že reagujú na teba, vieš, ako na toho, alebo sa stotožňujú s tými postavami, tí diváci. Áno, starosta, vieš, také niečo. Áno, už som dostal aj nejaké ponuky, že teda prebereme s nejakými starostami európske fondy, tak to by som sa potom, ako, keď už budeme v tom predsedníctve, tak, no, takže... No vidíš, ja to budem moderovať. No, ty to budeš moderovať, ja budem preberať tie fondy. A ty budeš rozdeľovať tie fondy. Dobre, hej, to máme. Hej, takže... Ešte mne niečo vymyslíte. U teba sa budeme stretávať. Aha, dobro. Tam nikto nikdy není, vieš. Ja vám niečo navarím. Dobrý pán Peťo, na parádu, super, no, ale super. Ale vieš, tam občas treba niečo opraviť, takže... Opravíme, môžem, jasné. Dobre, teším sa. Není problém. Není problém, herci, vieš, my vieme všetko, vieš, no. A keď nie, tak to zahráme. A keď nie, tak to zahráme, áno, áno. Čo by si tak potrebovala? Tak ja neviem, nejaký zavesiť obraz, alebo... To by sme vedeli. To je jasné, jasné. Pokosiť záhradu. Toho Van Gogha vám tam pribijeme. Pokosiť záhradu. Pokosíme. No, prosím ťa pekne, ale keď hovoríme o tých postavách, o tom divadle, tak ale určite sme aj spomínali, teda, že ste oprášili to predstavenie, tak ale to bola taká rola, ktorá ťa asi najviac preslávila. Dalo by sa tak povedať, ten mafián, asi áno. V zásade áno, že ma to tak ako vlastne dostalo do povedomia, lebo v divadle vás môže vidieť koľko? 100, 200, 500 ľudí. No, jasné, no. A keď je nejaká príjemná show, tak zrazu ťa vidí, tá Jarko, teba oveľa viac. Teba čo je milión, ale nás môže vidieť, neviem, 300-400 tisíc ľudí naraz. Aj jeden nás. Večer. Však práve preto to hovorím. Preto to hovorím a to som teda drzdol. Sa musíme pochváliť, nie? No. Kto nás pochváli? Keď som sa nepochválil. No. Takže to je také príjemné, no. Tak áno, ja vlastne bolo, môžem... Nie, ale ten mafián bolo také, že... Áno, áno. Nie? Hej.